Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska budeme hrať Daunty World, ako už môžete vidieť. A budem teda hrať za Rudolfa konkrétne dneska. Minula som tuším hrala tiež za Rudolfa, ale forgot. Každopádne mám novú postavu a to je Tisha. Takže dneska my skúšame za Tishu skôr, nech nehrám iba za Rudolfa. A ideme na to. Takže, teda ideme urobiť matching. Už som konečne došla na to, ako to video tak otočiť, aby ste ho videli, prosím vás, rovne. Chápete, ja som na to prišla. Ja génius som na to prišla, Muri. Takže, je to tam, kamo. Som na to došla. A dúfam, že sa na toto video bude veľmi dobre páčiť. Chcem iba podať, že ja už som videla ten nový floor, je mega veľký, kamo, a mega cool. A vlastne tie veci, čo tam Tisha a vlastne Braša spolu komunikujú, alebo Guba v Scrap sú mega dobré, kamo. A tiež chcem iba povedať, že videla som ešte Finn a že kebyže ešte jeden nejaký nový, tak tam mi to kľudne napíšte, že som to rada vedela. Ale akože dosť dobre, kámo, musím povedať. Každopádne dneska to bude zase iba na 10 minút, čo znamená, že do 20 môžem. Ale to nevadí. My si to užijeme. Tiež dneska budem robiť ešte nejaké art video a asi predpokladám, že ešte budem zajtra robiť nejaký video z Daunty Worldu. Plus, ako vy máte prázdniny na škole, alebo vy nemáte školu prázdniny, lebo my naopak máme školu prázdniny. Takže tak mi napíšte. Sorry, že som taká, ja neviem, čo sa vám moc pýtať, ok? Ja moc ani neviem. Takže prepáčte. Každopádne všimla som si, že reálne, ja keď si pustím video, akože svoje, čo kecam, tak tam zniem jak 5-ročný kido, keď mám 12. Prečo zniem ako 5-ročný kido, ktorý žere hlízatko? Prečo? No to nevadí. Každopádne budem za to robiť nejaké ďalšie video z Daunty Worldu, ale asi to budem robiť po anglicky, lebo ako, neviem ako vy, ale po mňa ako niekde tak na Slovensku a v Čechách ako po mňa sa nejak extra nefičí. A keď áno, tak ako maximálne Češi a Angličania ako vedia po anglicky, ako asi chápete, kam tým mierim. Že asi bolo najlepšie, no super, kebyže akože keď sa po anglicky, aké moja angličtina je taká ty kokon, že no. Mám že 2, ale ja tým, jak som v strese, tak keď som tak 0 z 5 hviezdičiek, ale to sa nejako vyřeší. To sa nejako vyřeší. Plus sa vám chcem mega, ale strašne moc mega poďakovať za 82 odobrateľov, pre mňa to je neskutočne veľké číslo a mega vám ďakujem, kamo, je to, kamo, je to mega, kamo, vy neviete si predstaviť, aká som moc happy z vás, kamo, či 82 odoberateľov, ty vole. Takže, tak, a tiež som iba pripomenul teda ten stream, za 100 odobrateľov, keď budem urobiť stream, na 100% ho urobím, potom teda, no vlastne tento víkend, piatok, alebo sobotu, alebo v nedeľu, niekedy tento víkend proste urobím vlastne akože budem hrať Daunty World, urobím video z Daunty Worldu, ale budem hrať s jedným takým mojim maličkým hosťom, ktorý bude asi pre všetkých veľmi vtipný. To bude strašne dobré. Každopádne ja to nepoviem, nebudem spoilerovať a nechajte sa prekapiť na tento piatok, sobotu alebo nedelu. Záleží podľa toho, ako moc bude lenivý ten človek. Každopádne, keď tak mi napíšte, akú hru by som mohla hrať na budúce, aj keď asi to bude predpokladať Daunty World alebo Forsaken. Rozmýšľam, že keď tak Rivals by som mohla skúsiť akože zahrať, ako zagambliť, ako not bad idea. A potom teda už neviem. Tak asi, že napríklad, že aká je vaša favoritná mapa? Osobne moja favoritná mapa je buď V-mapa, alebo
Shelly mapa. Lebo ako, Shelly mapa je dosť cool. Ten dinosaurus sa mi mega páči. Ale že strašne moc. Potom, keď tak, môj favorite ship, buď Dandy a Bassie, alebo Bassie a Sylvester sú moje také dve favorite shipy. Potom teda tuno, ktorých neznášam z celého srdca, je Sprout a V. Viem, že som povedal, že mám rada V-Flor, ale kamo, uznajte, že kebyže napríklad neznášate Brašu, tak ako kamo, nevideli ste v živote ten Dandy Flor, kde je ten Braša, kamo, ako v živote ste to morné videli, boha. No mi tak príde, že vôbec, akože, dobre, som to chcel dokončiť, všimla som si, že mám V-Mode, dobre, všimla som si to, Takže tak. No hate, ale ja ho proste nemám rada, okej? A kebyže sa ma niekto pýtate prečo, tak preto, lebo proste ako no, ja neznášam ako hrozne taký no, jak sa mám povedať. Neznášam, aký je moc hnusný na Dandyho, to je vec number 1. Number 2 neznášam V, lebo kamo, to je ego. Kamo, ja reálne ty vole, ten človek, ktorý ju programoval, musel mať ty vole kokos. Také veľké ego, že kokos, ja by som to nezvládala. Takže tak. Potom teda favorite tune bude asi Dandy. Potom mám teda takto, mám favorit Dandy, Ginger, Bassie a Poppy. Ok, budem úplne, kamo, títo 4, Dandy, Bassie, Ginger a Poppy, kamo, hear me out. Proste, to sú moji favoritovia. A neviem, čo mám povedať, kamo. Každopádne vidím to tak, že už je 18 a ja možno do 20, takže keď bude 19, tak dám proslov. Čiže bude každú chvíľku. Kúkam na tie hodiny, kúkam na tie wordy, volím, že kedy bude 19. No, ako... Ja tento Dandivore vám poviem takto. Ja ho hrám iba preto, lebo vás baví kúkať gameplay. Dandivore teraz tak vlastne pičí. Tým, jak sú tam tieto nové Flor, vlastne sú tam nové 2, lebo ako neviem, či sú 2, nie je tam 100%, ja iba presne ako som videla 2 nové Flory, takže mám nejak tak povedané v mojej hlave, že sú 2 Flory a bastafik, už viac není. A takže tak. A potom teda rozmýšľam, že ďalšie video natočím buď teda po anglicky, alebo to... Dobre som... už 19, dobre, chill. Fajn, takže... Majte sa ľudia... Tešte sa na ďalšie video, ktoré dúfam teda, že vyjde tento víkend s tým nečakaným hostom a dúfam, že sa toto video páčilo a čauky.